No, vydávam z videjka. A ja uvažujem, keďže som zomrel s Nitou, ktorú už v živote nemôžem použiť na to určite. Znova naučiť MHD. Máme zatiaľ Edgara, nie Lolu. Neviem, jakú postavu mám hrať na Skull Creek. Ale vidím to asi na Daryla, ktoré sa budem na level 5. Získal som tieto postavy, ale Nitu nemám vo February, takže nemôžem používať. Ideme nahzoru. Takže 20. deň je čas na 21. Mám ešte celkom dosť postav, takže bojovať môžeme úplne bez problému. No, bolo by dobre nezomrieť rýchlo, lebo ja potom proti botom neverím. Mám level 5, čo už je také... Ako to zničíme? 2. Tak máme 2 kýbky. Chyba. Som to nemusel zobrať. Toto môže byť dobre na ničenie čestiek. Bože. Mám všetky powery. Bardy. Toho sa musíme báť. Ničím powery. 9. power. Bolo by úspešné, kebyže 21. deň prežijeme a neprídeme od Daryla po 30 dňoch. No ja som myslel ísť po Fangu, akože ja ho dám dole. Ale som sa dal si tú Nitu, tá bude nebezpečnejšia. Vážne si tu musel dať toho Teddy Beara. Ten je bude robiť nervy. No, máme ale tanka, takže... Poď sem. 21. deň úspešne prežitý. Keď sa mi urobilo plugin tlačítko, tak a nepublizol som, tak ideme solo ďalej. Ideme na deň 2. Ak to povie podľa tempa, tak to mám dať do 20 minút. To je môj cieľ. Takže musím sa sústrediť, nerobiť chyby. Ale nemôžem robiť chyby. Dobre. Druhý deň zatiaľ žijeme celkom v pohode. Daryl priletel. Ho dobehnem, nebojte. Ja som si zavrel tak to je strašné. Chyba. Deň druhý začína, potom chcem sa do stredu, takže poďme. Deň 2 končí. Bol by historický okamžik, kebyže... Ne! Ja poviem takto, to je výhoda moja. Kaďa pôjdeme. Ne! Bože! Áno, poď za mňou. Ďakujem. Druhý deň dan. Sa dostaneme na Daryla. Je koniec sezóny, takže mohli by sme. Mám dosť som na Daryla. Určite nejaké poplníme. Dneska si robím samotný opening, nebudem robiť opening Brawl Passu, lebo fakt mám veľa questov, takže pôjdeme proste s Darylom questy a zajtra budem si Edgarom vyriešiť questy, proste nemešiť questy a získam postavy.
pár obětuješ z vody, jo. No, tak já paní přes vodu, je využijem to, že mám ultimate. A já letím rychlo, to je nějaké powery. Tak to není dobrá situace. Dajem 2 powery a... Či normálny hráč možno by som bol down. To je nepríjemný ten Edgar. Down. Ten kvôli Cube vyskočil doslova z kože. Dobitá ulti. Čauko. Mám takú do toho Deša. Down. Taký deň začína, ja to fakt agresívne hrám. Musím hrať agresívne. Musím zabíjať. Čakaj. Dobre, idem krajomať. No, teraz sa stíham. Nesplnil som žiadny quest. Splníme, musíme dať 8 kg, ešte tu za 2 hry dáme. Ďalšie 2 damage. Solo questy. Vítam vás. No, nevítam. Proste pokračujeme ďalej, lebo že som proste išiel na vecko a neviem, či potom to bude vo videu. Tak začínam 4. deň. Poďme na to. Máme tu tie powery, tak ja by som to zobral aspoň jeden. Ešte power z nich, aby som to podarilo nezomrieť pri tom. Nepodarilo sa mi zomrieť. 4. deň. Ja idem po desine, ktorú dávam dole. Macko, nechaj ma. Macko, nechaj ma. Macko. Fakt, pri mne je 6 postav okolo mňa. Čo mám reálne robiť, keď ešte dodžujem Dynamajkovi? Túto postavu som vypol, ale čo ďalej? Veď ja som bez ultiny, bez všetkého. Nepoužívaj hlavne... Si mi pod rukou, tak ja musím dať dole. Dobre, ja fakt nechápem, aké mám tesné momenty, fakt. To by som nemusel dokakať. A nedokakávam to. Paráda. Takže deň 4 dám. Nebolo to už také agresívne. Čo máme v trofirode? PowerPointy. Neviem, že v pohode, zatiaľ necháme tak. Ja potrebujem splniť pár questov, aby som získal také postavy. Teraz som tesne konci sezóny, zajtra splním s Edgarom a pôjdem proste čo najviac questov urobiť. Získam také rewardy, urobím opening, to bude najlepšie. To je ty. Bude mať strašne veľa expov. Prvý round, takže mám aspoň pokúpe. Tak by bolo dobre skončiť ešte vyhrať, aby som neprišiel o rewardy.
Mám ďalší power. Ďalší power, 7 už dokonca. To poviem, dúfam, že to nebude chyba. Nebude, alebo že misuje. Zaberiem monopower, no už nemám ho v range. Instakill. Takže teraz som prežil ďalší deň. 6000 XP sú. Prežil som 5. 2 máme. Zoberme rýchlo kredity. Dobre, tak to otvoríme teraz, je to jedno. Tam popadajú nové postavy. Môj postava! Ako vážne? Tak, to som nepotreboval. Tom si mi radšej mohli. Super. No, super. Tak začína 6. deň. Dúfam to... Ja teraz niečo, to som spočítal správne. Som sa zúpetol, alebo proste prepočítať. Je tu ďalší. Kampal Legendary Star Drop. A mne z toho padnú coiny. To už aj tá postava bola lepšia. Ku mne ide Jean kvôli Pavlu, čo? Vážne mi obýva proste. Power. Si tu? Nie. Tak do krve, aby na mňa zabudol. A zrazu ho prekvapí Daryl s 3 powerami. Ktorých dokonca aj vypne. Mám iba 4 powery, to je blbý štart. Revalis, PMK si radšej malo zostať tam. Ešte pravdepodobne 6. deň. 6. deň, hej. Ďakujem, že si šiel za mňou. 7 powerov, to už nie je zase také zle. Frank Strom, a to je byť nebezpečné. Ale keď sa nedohybuje, tak nie. Tara. Tá vie dať damage ako prasa. Ale mne ten damage nedá. Sheriff. Keď si dobie ultim, tak som totálne cooked. Ale to nemôžem dopustiť, takže 6. deň zatiaľ pohodové žijem. 26. Ja fakt to dneska už tryhardím. Ja už som to dneska robil dni. Preto nedostávam od 2 XPčok. Ja som zomrel z Nitou na 6. mieste, lebo kamo, čo reálne vy tu robíte? Double kill. 6. deň sme úspešne prežili. Ďalších 2500 XPčok normálne. Ja tie... Keď padne Mythiga z toho postava. Supererka. Ktorú? Mne podľa mňa najviac bude sedieť na túto mapu. A nebude to táto mapa. Viete čo, ja tú rerku uvidím zajtra. Nie, zajtra mám Edgara. Mám dačo na diaľku, že fakt nemám nič také silné na diaľku. Čo tu je z tých brawlerov na diaľku, takú väčšiu, ak mám som dačo na diaľku. Tak viete čo? Rico alebo Penny úplne napríklad. Zoberieme Karla. Je to postava, ktorá mi dokáže pomôcť, takže ja si ťa dám do favoritu a
Dám aspoň na 4 a ideme hrať ďalej. No, takže deň 7. 27. Pardon, ja som fakt popletený dneska. No, ďakujem Bonnie za pomoc. Nezdrhneš, iba si to zhoršíš. Toto bola chyba sa ku mne dostať. To je proste damage. Nee, ja som sa to Edgar... Oni sa tam zabijú navzájom. Áno, Edgar. Wow, to je super vyrovnaný. Fúha, Edgar začal po mne útočiť. O, ty. Poj sem. Ja nepoviem, porazíš. Nie, úplne zase. Rýchlo stývaj. Bá! Paráda, ďalšie questy. Keď blízkom to bolo, to mám pistolu na diaľku aspoň. Čo tu máme vyhľadať tu? Kredity. To je good club. Ešte tomu. Takže deň 28. 3 dní, keď prežijeme s Dragom, tak my prežili úspešne 30 dní. Čož je koniec tohto videjka zase. Klasicky. Akože, poviem pravdu, že toto je také zábavné. Baví ma to challenge. Potom budem mať z toho normálny account, takže keď prežijem tak 400 dní, tak to tak nestrapním. To je lepšie dokonca než Neptune X. A ani sa nestrapním. Tak vyberieme. No, tak akože ja neviem, čo sa snažíš, ale tak ja sa snažím získať powery z teba. Alebo všetkých. Tak som si vybral teba, ale on ide po mne. A nechám tam power, či nenechám? Nenechá. Ty si pako. No poj sem, tak získam som power z teba, no čo už. 8 win. Ja nechcem prísť zrovna od Daryla, to je ďalšia moja postava silná. Si ho vybral zrovna. Ty vole, ty tu. Psut. Majovi zostalo 2 hapka, no tak. Hrá proti mne Fang, ktorý keby zomrel v zóne, tak by som sa zasmial. No. Poďme do obička, mi sa to páči byť v običku, prosím. Čo je za quest? Deň 29 sa začína. Kredity ďalšie. Ja challengeujem, takže pre mňa je challenge najdôležitejšie, čo to môžem mať. Tak budem challengeovať kľudne. Deviatý deň sa začína. 29. Ideme to rýchlo prehádnuť tieto dve hry. Získal som bezpečok do revádov. No ja ňam šerifu, no, tak to je s tým posledným skončím, ty vole. Kam som... Ne, s tom, ty, ja mám malý hapok. Ne.
Podule. Ešte zápok. Stále ma nedobojovali. Prečo som potom isté... Dobre. Dobre, žijem. 9. deň mohol byť... 29. deň s Darylom mohol byť môj posledný s Darylom. Ale nie. Zatiaľ. 8 pár cubov som zachránený. Tady není šok. Bože! Nezdrhaj! Haló, pomoc! To ma ešte zabije. Ne! Som dead. Ako vážne. Ja v 9. deň umriem s Darylom. Čože moja najsilnejšia postava skoro. Mám boa, ale... Ty vogo, no to je dobré. Bomba. Idem do šelinou poslednú upgradeujem ju a... 10. deň teda musím ísť zo šedy, čo už som fakt nepotreboval, ani nechcel, takže... Ale proste to nebolo úplne vidieť, že tá Pemka ma asi zabije. Teraz keby skapem ešte aj so šelinou, tak to by bolo veľmi blbé. Musím so šelinou dať aspoň 200 trofí. No. Proste, toto som nemal zomrieť, zomrel som, takže... Musím som bez Daryla, ktorý je celkom silný, takže... Už zo všeli to povie pohode snať. Máme 5 powderov, tak zatiaľ to vyzerá celkom pohode. Pardon. No toto by som mohol doraziť, aj dorazím. Aspoň nechcel s čelinou nezomrem, ať mám aspoň pár postav. Akože ja som nechápem, prečo som šiel s Darylom. Hej, jedno. Nee. To som vyriešil tak, jak sa rieši. Bolo by úspešné, keďže prežijeme 30 dní bez smrti. A kamo, ty nezdrhaj. Dobre. 30. deň prežitý zo všetkým. Prišli v koncu som získal ďalšie questy, takže ďalšie revázy. No toto bola zbytočná smrť s Darylom, toto som mohol prežiť s Darylom a mohol som mať Brawlera viac. No to znamená, že mám od Brawlera menej. Kúkneme sa na tie Brawlery, ktoré nemôžeme používať, no stále ich mám 6. Čo už stejne je celkom v pohode. Není to ideálne. Takže máme ešte Shedinu, Perima, Karla, Lolu, Edgara a Boa. OK, mám ešte 6 brawlerov. Z 30 dní s 3 brawlermi som zomrel z doma. Obidva majú 9 streak. Všetko zatiaľ žije. No dúfam, že sa vám videjko páčilo. Čauko.